Dobrý deň. Dnes by som sa s vami rád porozprával o pomerne často kladenej otázke alebo o pomerne často diskutovanej téme. Koľko ten Avant vlastne zdvihne? S akou záťažou, s akým nákladom dokážeme pracovať? Čo dokážeme vyložiť z kamióna alebo naložiť do auta? Koľko dokážete prepraviť alebo presunúť na stavbe materiálu? Takže poďme sa porozprávať na túto tému. Ako vzorový príklad sme si pre vás pripravili Avant 645, je to, dá sa povedať, že stredná trieda Avantu. Pre vašu predstavivosť, tento stroj takto ako je, váži orientačne 1600 kg. Chcem zdôrazniť, možno to viackrát potom pripomeniem, že tento stroj je síce vzadu vybavený zadným nárazníkom, to je integrované závažie o hmotnosti 170 km, ale konkrétne tento model nie je vybavený prídavnými závažiami. Tí, ktorí máte Avant alebo poznáte Avant, viete, že ten stroj vieme dozadu ešte doťažiť, takže tento stroj je bez prídavných závaží. Konkrétne na model 645 by sme vedeli dodať, alebo teda namontovať 2x90 kg, čiže spolu 180 kg, čo samozrejme celkovo zase zlepší schopnosť stroja zdvíhať. Takže pracujeme tu s univerzálnym klbovým nakladačom Avant, zdôrazňujem kompaktným strojom, to znamená, jeho rozmery sú kompaktné, tak dĺžka ako aj šírka, hmotnosť už spomenutá orientačne 1600 kg. Podľa doporučení výrobcu, pretože zdvih sa udáva ako hodnota, ktorú ten stroj dokáže v podstate odlepiť od zeme. My sa snažíme v podstate, aby tá hmotnosť bola taká, s ktorou dokážete aj reálne prakticky manipulovať. A to praktické využitie je naozaj, že potrebujem proste presunúť materiál z miesta A do miesta B, alebo potrebujem ho naložiť, vyložiť z nejakého kamiónu podobne. Takže to je niekde okolo výšky 1,10 m. Hmotnosť sa udáva, tu je upínacia doska, sa udáva tu vlastne na čape. Pre tento model je výrobcom udávaná hmotnosť 1000 kg. Niekde nájdete aj údaj 1100, ale to je podľa môjho názoru trošku prešvihnuté číslo. Čiže 1 tona, ale ak zoberieme do pomeru, že ten stroj má 1600 kg, s pridaným závažím sa dostane na 1800, je to v podstate fantastické číslo. To, čo si treba uvedomiť pri tom zdvíhaní a pri manipulácii, je vlastne, že čo idem zdvíhať. Ak sa pozriete sem na druhú stranu, máme tu pre vás pripravené v podstate určité vzorky nejakých závaží a to, ako sa ten tovar najčastejšie manipuluje, sú europalety. Áno, je to proste najbežnejší spôsob, ako nejaký materiál alebo tovar uložiť. Europaleta má štandardný rozmer 80 cm šírka, 1,20 m dĺžka. Máme tu teda pripravené 3 závažia. Táto najmenšia paleta je o hmotnosti niečo cez 400 kg. Táto stredná je niečo cez 800 kg. A táto najvyššia, kde je ten betón, lebo teda závažie máme betónové, tak je to asi 1080 kg. K tej teórii o tom, ako zdvíhať v podstate jednotlivé váhy alebo materiál pomocou kompaktných nakladačov Avant, treba povedať aj toľko, že už aj z toho, ako je europaleta tvárovaná, alebo ako máte akýkoľvek tovar, materiál tvárovaný, musíte tak trošku vychádzať. Pretože inak sa mi bude tá hmotnosť chovať, ak ju mám takto po dĺžke, áno, a naberám ju povedzme spredu, a inak sa mi tá istá hmotnosť bude chovať, pokiaľ ju mám po šírke a naberám ju v podstate z tej dlhšej strany. To si za chvíľočku ukážeme. Pretože to, čo je kľúčové vedieť, alebo čomu je treba naozaj rozumieť, je ťažisko. Ťažisko sa proste permanentne posúva vzhľadom na to, aký má ten daný materiál tvar a aj to, akým spôsobom ho vy zdvíhate do výšky, či na dlhšom ramene, či na kratšom ramene, ako máte naklopené vidly. To všetko ovplyvňuje samozrejme schopnosť toho stroja zdvíhať. A v neposlednom rade, čo je veľmi kľúčové, je takisto materiál, na ktorom ten stroj stojí, alebo teda na akom teréne. Pokiaľ budete na pevnom, hladkom, rovnom povrchu,
samozrejme 4 kolesa stoja, pevne tlačia do zeme. Pokiaľ budete na štrku, bude to zase trošku iné. Pokiaľ budete na nerovnom teréne, na šikmom teréne, na mokrom teréne alebo v nejakom blatistom teréne, zase to bude proste všetko vplývať na to, ako a koľko dokážete zdvihnúť. To, čo je kľúčové ešte takisto povedať, je to, že hmotnosť, ktorú zdvíhate, je aj hmotnosť náradia. Takže pokiaľ má stroj nosnosť 1000 kg, tak môžem si povedať, no dobré, ale ten stroj mi má zdvihnúť 1000 kg čistej hmotnosti. Lenže pozor, toto má takisto svoju váhu. 130 alebo 140 kg je hmotnosť vidiel. A plus, keď som pred chvíľou hovoril o ťažisku, je úplne iné, keď to zdvíhate na krátke rameno na upínacej doske a keď to ťažisko mám posunuté v prípade, že berem paletu na šírku 40-50 cm dopredu a v prípade, že ju berem na dĺžku, tak je to 60 až 70 cm dopredu. Jednoducho tá páka sa mení, to ťažisko sa mení, takže rovnaká hmotnosť vám bude pôsobiť inou silou na ten konkrétny stroj a iným spôsobom sa bude zdvíhať. Takže teraz by som prešiel na praktické ukážky toho, čo sme si teraz povedali. Pracovné náradie ovládame vždy tým, že vlastne ťahám multifunkčnú páku joystick hore, respektíve ju tlačím dopredu. Tým pádom, ako je vidno, rameno sa mi zdvíha a spúšťa. To, čo je dobré robiť, je aj to, že skôr ako naberiem alebo ako zaťažím vidly vpredu, naklopím ich týmto spôsobom dopredu a potom začnem zdvíhať. Áno, pretože ako náhle vy naberiete a už máte váhu, tak toto naklápanie, tam sú dva malé hydraulické válčeky, je veľmi ťažké. Čiže treba najprv naklopiť tie vidly a potom začať zdvíhať, hej. Druhá vec je, keď zdvihnem, tak najprv v podstate zdvihnem rameno a potom vytláčam. Nie naopak. A naspäť, keď mám váhu, tak najprv zasuniem a potom spúšťam rameno. Pokiaľ idem robiť ťažšiu váhu alebo ťažšie práce vo všeobecnosti, zdvihneme si otáčky. A ideme na to. Takže ako prvú si vyskúšame hmotnosť 400 kg. Použijem teleskop. Naklopím vidly a teleskopom krásne zdvihnem. Môžem aj takto zdvihnúť. Ale logika mi hovorí, že vždy je lepšie prepravovať sa tak, že mám hmotnosť tesne nad zemou. Potom začnem manipulovať. Pri tejto hmotnosti 400 kg pri stroji Avant 645 je úplne jedno, či to chytím na dĺžku alebo na šírku. Proste vidíte sami, že dokážem s tým manipulovať, dokážem to bez problémov zdvíhať. A to 400 kg je betón, plus samozrejme mám aj nejakú hmotnosť tých vidiel. Takže položíme to tam do výšky 180 cm. Vidíte sami, že bez problémov to vieme zdvíhať. Dobre, vyskúšame si teraz inú hmotnosť. Vyskúšame si hmotnosť 800 kg. Je veľmi dobre používať teleskop. Vždy, keď pracujete s Avantom, používajte teleskop. Vysuniem ho. Teraz to, čo som vravel. Trošku uvoľním tie vidly. Najprv ich zaprem, ako keby som naklápal ten tovar na seba. Áno. Potom môžem zaprieť na zdvíhanie a kľudne ho odlepím od zeme teleskopom. Vidíte sami, že ten teleskop je pomerne silný. Mám 800 kg hmotnosť závažia, ťažisko pomerne vpredu posunuté a mám ďalších 140 kg v tých vidlách. Ako náhle začnem zdvíhať, stále to drží. Áno, ten stroj už je tak ľahulinko menej stabilný, ale pokiaľ takúto hmotnosť potrebujem prepravovať, tak úplne bez problémov. Keby som chcel jednoduchšie manipulovať s takouto hmotnosťou, tak si ju jednoducho postavím takto kolmo.
Uvidíte, že ten stroj sa inak chová. To, čo ale chcem upozorniť, je to, že vidly majú 1,20 m a pokiaľ máte paletu, niekde pri stene napríklad, a viete, že šírka je 80, tak keď takto sa zasuniem, tak pozor, lebo trčím až na druhú stranu a do niečoho môžem naraziť, áno? Takže to treba brať do úvahy. A znova, najprv naklopím, stiahnem teleskopom a môžem zdvíhať. Hej, toto je hmotnosť, teraz tam môžem mať tak niekde okolo tony. Ale vidíte, že mi to zdvíha jednoduchšie, ako keď som to mal na dĺžku. Hej, ideme to skúsiť uložiť. Dobre, vyskúšame taký experiment. Povedzme, že nedočiahnem, hej. Toto sa vám môže stať, ale nie je to nič nebezpečné. Pokiaľ som si istý, že ten tovar sa mi má kde oprieť, tak toto som schopný prežiť úplne bez problémov. Áno, dôležité je ten tovar položiť, zmeniť trošku to ťažisko. Vidíte, že ako náhle to uvoľním, tak už bez problémov sa mi zmení aj toto, hej. Viem si takto stiahnuť vidly, chytím si to na kratšie. Položím. Teraz ste mali možnosť vidieť, že som dostal v podstate ponad prekážku, pomerne veľkou vzdialenosti, s vysunutým teleskopickým ramenom som vlastne dostal závažie, ktoré váži cez 800 kg, plus samozrejme som to zdvíhal aj s paletizačnými vidlami. To, že mi zdvihlo kolesa, to v princípe nevadí, pretože jednoducho som sa o to vedel oprieť. Logicky, že vo vzduchu by som to len tak nezdvíhal a samozrejme stroj treba udržiavať kolovo, neotáčať sa týmto spôsobom, pokiaľ mám závažie hore. Dobre? Posledná vec, máme tu závažie, ktoré váži vyše tony, čiže s vidlami budem skoro na 1200. Znova, zaprem si vidly, teleskop mi to zdvihne, áno. Teraz mám aj spolu s vidlami zhruba 1200 kg. Dokážem takúto hmotnosť prepraviť, dokážem ju zdvihnúť. Áno, už cítim, že som trošku odľahčený, ale stroj má podľa výrobcu dvíhať tonu a ja už mám 1200. Keď pridám závažia, bez problémov toto budem nakladať na kamión. Malý kompaktný stroj, pomerne nízka hmotnosť, vo vzťahu k tomu, čo zdvíhate, je naozaj veľmi nízka hmotnosť. Treba rozumieť základom fyziky, ako sa chová hmotnosť, ako funguje páka, ako funguje v podstate ťažisko, že sa mi posúva, že sa mi trošku mení v závislosti od terénu, že aj tie 4 kolesá nejakým spôsobom tlačia do podložky. Ak toto dokážete všetko nejakým spôsobom naozaj vyhodnotiť a
každý skúsený operátor a každý, kto už má skúsenosti s nejakými strojmi, tak to bez problémov ovláda. Len ide skôr o tých nových, ktorí majú pocit, že proste všetko sa dvíha len týmto spôsobom. Predstavte si aj, že dvíhate nákupnú tašku. No kto ju zdvíha takto z regála? Nikto. Áno, proste jednoducho prídete, uchopíte a zdvihnete. Preto som vám viackrát ukazoval a demonstroval to, že keď vy tie vidly podsuniete pod tú váhu, tak teleskopickým ramenom ten valec je veľmi silný. Vy si ju proste pritiahnete a na to, aby ste presúvali tú hmotnosť v rámci areálu, to bohate stačí. A keď už to mám nad zemou, už to rameno dokážem ľahšie zdvihnúť. Čiže netrápiť sa len tým, že proste ťaháte tie joysticky hore. Naklopiť vidly, stiahnuť trošku hore a už ide v hmotnosť tam, kde potrebujete. Ale pozor, a to na záver kvôli bezpečnosti ešte raz zdôrazním, ako náhle vy potrebujete sa vrteť a meniť pozíciu stroja, vždy tú hmotnosť čo najnižšie. Súvisí to s ťažiskom a súvisí to aj s bezpečnosťou toho stroja. Je to klbový nakladač a ten klb je v strede pevný. On vás síce udrží, hej, ale vy mu musíte trošku pomôcť systémom svojej práce.